Čiže čaute ľudia, dneska tu máme rybáčku na Chmeľove. Nebudem to dlho, idem skúsiť, či tu ešte dačo vôbec je. Takže poďme sa do toho pustiť. Čiže na takýto malý prúd budem chytať s plákom, na ktorom na konci je chlistan. Ideme prvý nádvod. Trvalo to dlho a chytil som prvú rybu, ale práve mi spadla nazad do vody. Mám pocit, že to bol pstruh, takže ideme skúsiť. Zistil som, že sú rovno pri brehu, len to stačí tak položiť. Mám to. Nie, zišlo to. No. Máme tu rybu. Co toto je? Mám pocit, že toto je hrus škvrnitý. Celkom v pohode veľkosť a toho práve som celkom potreboval. Čiže dáme ho do toho tu. Vedierka. Naplníme vedierko vodou. No, vedro je naplnené vodou. Dáme ho tam. Počkej, ešte raz sa pozrieme na dno. Hej, toto bude ten hrús škornitý. Paráda. Takže máme prvú rybu, ktorú rovno berieme. To nadhodiť ďalej, lebo teraz mi bralo rovno z brehu, čiže to hodím ďalej, asi sadnem. Pekný výhľad, to je to. No, kúkaj. Toto vyzerá ako ďalší hrús, ale ešte väčší. Hej. Alebo neviem, čo to asi vyzerá to byť ako hrús. Ale väčší. Ups. No, poď sem. Pušťame ho. A je. Dobre, ale sú tu pstruhy a pstruhy mi vôbec neberú. Všetko, čo mi berú, je samý hrús.
máme rybu. Mám pocit, že to je zase hrus. Spadlo to na zem a vyzerá to tak, že áno, mám pravdu. Tento je malý. Ešte, počkej, porovnám ho s tým, čo som chytil. Mám ho tu na. Zoberiem toho menšieho. Toho tu pustíme. No, to plával, rada. No, mám pocit, že tu na predonou sú iba hrúzy, takže skúsime zmeniť kus taktiku, dáme plávať kus vyššie, aby som mal nižšie ponorené na vnádu. No. A hodím to niekde tam, smerom tam. Dobre, mám pocit, že všetko pustili do nižších rybníkov, ale dávame zmenu strán tu takým krakom. Skúsim to tu nahodiť párkrát. Preboha, tam je 50 cm ryba, ja si nerobím srandu. To čo je? To bol amur? Ja som myslel, že to bol len svetlo. Taká veľká ryba, preboha. Kde? Čo? Ja netvikujem, ja som ju fakt videl. Perfekt, tam musí taký byť, prosím. Polku listy tam na ruce. No. Tak posledná ryba, idem domov. Keď nie, na takých 10 minút nechytím rybu, to idem. Tak či tak. No, takže nakoniec máme ešte jednu rybu. Mám pocit, že to je toto, čo stále.
Prevykne si čelovku, že by som neflashbangol. No, odhačkané. Dobre, možno to kus svieti na vás, ale aspoň ho dobre vidíte pekne. Ďalší hrúz. Si ho beriem. Čiže máme dvoch. Čiže viem, že na mňa brz dobre nevidíte. No. Čakaj, tak si to dám toto svetlo. No. Čiže máme dvoch hrúzov chytených, chytili sme ich asi 5, neviem. Celkom pohoda, síce som nechytil pstruha, ale na tieto som chytal chlisty. Bolo to dobré, už je tmále, takže idem domov. Jak som povedal, to bola posledná ryba, začína byť aj zima. Celkom pekná rybačka, rybky beriem domov do akvárka, lebo mám taký projekt. Robím akvárko s našimi rybkami z našich vôd. Čiže ešte vám to ukážem potom. Čiže toto je to moje akvárko, není v najlepšom stave. Mám tam všelijaké ryby, ale zajtra sa bere asi že 90% z nich na ryby, na rybačku. Len také dve maličké zostávajú a tí hrúzovia tam zostanú tiež. Toto je tu veľké, napríklad tie idú na sumca a tak, hej, takže preto je také prepchaté a je trochu špinavé, ho budem umývať. A teraz aklimatizujem tých hrúzov, lebo boli v zimnejšej vode, takže tak. Čiže už ich mám tu na akvárku, len ich musím nájsť. Tam vzadu je. A druhý neviem, kde sa potuluje, ale už sú tu. Druhý asi je zadnúček mal tu je a už ide. Pod kamerou rovno tu je.